informácia. Odovzdáme ceny motorkárom a hneď na to ideme jazdiť teda VMAX na 1 km o najväčšiu maximálku. My sme dali nejaké tipy, padlo tam, že 311, 316. Uvidíme, čo to bude. Takže Peter Zebacher a v podstate sa jedná o finálovú jazdu v triede M5, kde si ju absolvovať teda musí s dobrým štartom. A vieme, že Peťo odjazdí hlavne stále. Takže my odrazíme teraz túto jednu jazdu. Aj tak som zapískal, nechcel som. Dobre, tu už bude v pohode, už sa tam nebudem motať. Každopádne jedna teda jazda v triede M5 rozhodujúca, pretože musí byť s dobrým štartom a musí prejsť po vlastnej do cieľa kvôli bodom. Následne odovzdáme ceny motorkárom tým najlepším jednotlivým.